Tie jeho filmy niesli obrovský patos, ale pritom neboli patetické. Boli strašne vecne a exaktne aj točené, aj formulované, aj hrané. A pritom niesli vznešenosť. Nikdy se neoháněl nějakým velkým kumštem, nebo prostě nebyl to pozer, byl to prostě jako dost upřímný člověk. Taky docela vzácný někdy v této branži. Otec je vždy otec, lebo nevnímate, čo vlastne je profesiou. Je to otec, ktorý príde domov a náš otec bol taký, že doma chcel mať kľud, takže tú prácu nehával za dverami, takže ja som ho naozaj vnímala ako otca a nie ako otca režiséra. I keď niektoré také tie výchovné metódy, akože otec a režisér má vždy pravdu, tak to asi u nás tak prebiehalo. Ale inak bol veľmi vtipný, láskavý, spoločenský a bol to taký tešivý otec. My sme mali veľmi prísnu výchovu so sestrou, ale ocko bol úplne super človek. To nie, že by nejak pre Boha nás bil alebo tak, ale mal určité pravidlá. Bolo treba dodržiavať, napríklad večierka, dajme tomu už v dospelosti o 9. večer. Na sekundy sa nám vymeriaval čas, takže nie také, že 50 minút, lebo presnosť výsada kráľov. Bol veľmi dominantný človek, ale ja si myslím, že to vychádza z toho, ako naozaj mal pod sebou veľa ľudí a nie je to jednoduché. A on zrejme bol 100% pripravený vždy pri tej práci, tak niekde sa musel odventilovať. Čo teraz hovorím už tak s úsmevom, ale nevždy to bolo úplne že jednoduché. Manželka tá pracuje ako vedecká pracovníčka na Univerzite Komenského na farmácii. Jednu dceru mám, návrhárku kostýmov, v Prahe pôsobí. Druhá dcera je právnička, podľa jej vyjadrenia má z celej rodine jediné seriózne zamestnanie. V podstate, pokiaľ ešte môžem, tak robím, ako oni mi hovoria, don padre, pretože niekto musí držať rodinu pokope, ale som s rodinou, musím zaklepať, zatiaľ spokojný. Keď som bola malá, my sme bývali v takej bytovke na Jelačičovej a to bola vlastne filmárska bytovka. Nad nami býval Ujo Pištík Uher, takže to bola taká, my sme tam boli taká komuna, to bola aj detská a bolo to strašne fajn. Tam mal svoju pracovňu, zariadenú takú knižnicu, všetko, pracovný stôl a v tom čase ešte, keď my sme boli malé deti, bolo bežné, že sa v byte fajčilo. Keď si tak spomeniem, tak bola tá izba, že sa otvorilo a bola taká zahalená dymom, kde teda ťahal jednu od druhej a tam vlastne písal. Martin bol bohém. To sa zase nedá nič robiť, však zaplať pán Boh, že bohémom bol. Keby bohémom nebol, tak by asi tie filmy tak dobre neboli. A mal takú zvláštnu schopnosť doberať si ľudí. On tak tým doberaním si vás tak trošku testoval, že či koľko vydržíš. Nie, všetci to vydržali. Ale dá sa zase povedať, že tí, čo vydržali, tak sa stali, tak ich poctil svojim priateľstvom. Ne, my sme na dovolenky nechodievali, lebo počítam sa do filmárskeho sveta a filmársky svet funguje poväčšinou, nakrúca sa v lete, lebo sú dlhé dni, sú herecké prázdniny, takže otec točil. Takže naše prázdniny boli také, že nás celú rodinu vyviezol na našu rodinnú chalupu na Záhorí a vždy tam ako na tie víkendy dochádzal. Tamto on mal veľmi rád, tam bol sused drevorubáč a sused horár a to bola taká jeho meditačná skupina, by som povedala. Hovoril, že keď si chce psychicky oddychnúť, musí sa fyzicky narobiť. Tak tam vlastne s touto svojou takou postavou, nie moc veľkou, v sobotu ráno od 5. kalal drevo.
keď prišiel na prvú hodinu, spravil dobré antre, pretože u nás moji spolužiaci fajčili, tak vždycky vytiahol krabičku Melvorka, položil pred chlapca a povedal, priniesol som vám z Nemecka. Potom si všetci zapálili, lebo u nás na hodine sa vtedy fajčilo a on vždycky s tou cigaretou začal rozprávať o režii. Nebol nejaký teoretik, on bol praktik. Nesnažím sa nikdy robiť generálku, takzvanú generálku. Snažím sa vysvetliť tesne pred záberom hercom, kameramanovi, skladka všetkým zúčastnením, aby na prvú ostru okamžite reagovali najemotívnejšie. Čiže tá prvá, keď sa ale podarí, je vždy vo filme. Potom je prvá opakovačka, ktorú robím, tam už sú korekcie. Sú to korekcie voči hercovi, voči mojim predstavám. To by bola tá druhá, tretia sa vždy bere pre zichrovku, ako sa hovorí, pre techniku. A to, čo bolo na ňom sympatické, že sa pred nami veľmi otvoril, že sa nerozprával len o tom, čo sa mu podarilo, ale rozprával o tom, čo nevedel, o tom, ako o niektoré veci objavil. A tá otvorenosť je vždycky pre študentov príťažlivá. Vďaka tomu, tej otvorenosti sme sa zblížili. Bol som asistenta a takto pomališky aj osvetlo, až čo sa všetky profesie som prešiel, ako sa to vtedy robí. Než som sa stal dokumentarista. Potom som robil ako dokumentárne filmy, potom som odišiel do Prahy za pomocného režiséra a z pomocnej režie potom už som začal režírovať sám. Keď tu Alan Rob Griet točil ten film Muž, ktorý lúže, tak ako druhý režisér na tom filme pracoval Martin Holly. On hovoril, že ho tá práca na tom filme strašne ovplyvnila. Že ho ovplyvnila tá sloboda myslenia, ten spôsob narábania s formou a rozprával, že tá skúsenosť s tým Alanom Rob Grietom ho posmelila, aby aj on si vyskúšal to, čo už dávno chcel vyskúšať a vlastne jeho ďalší film bola Balada o siedmich obesených. A tam sa zrazu ukázal jeho nový pohľad na kinematografiu. Daruj mi ho. Nie, Tanička, nedarujem. Veď ty skoro budeš mať iný prsteň. Čo skoro sa vydáš. Nevrav. Za koho? Niekto už len príde. Ja som mala dosť veľkú výhradu, pretože to som si tak strážila, že vo filme nebudem nejako sa ani obnažovať, alebo čo. A pretože Milan Čorba, môj najlepší kamarát od mojich 18 rokov, prišiel za mnou a povedal, ten Martin ťa veľmi prosí, že aby si prišla aspoň na tie skúšky. Ja to vymýšľam a garantujeme ti, že to všetko, napriek tomu, že je tam jedna veľmi dôležitá scéna v tej cele, kde to dievča, ktoré ide na smrť, sa vlastne rozhodne, že aspoň raz zažije pocit, že sa na ňu dívá muž. Hej. Takže keď jej doniesol ten väzebný dozorca, doniesol jedlo, tak vlastne on otvorí to okienko a je tam taká tá intimná scéna. Viem. Prepáčte, slečna. Naozaj viete, o čo ide? Viem. On vám povedal ešte jednu dobrú vec. Ja som Balanu obesedy spravil ľavou zadnou nohou. Ja som prišiel do televízie, mne sa narodili deti, ja som potreboval peniaze, hovorím, nemáte pre mňa nejakú prácu. A oni povedali, máme túto Andrejeva. A ja som si to prečítal a hovorím, bude na chladničku, tak som to natočil. A hovoril nám to preto, lebo hovorí, že častokrát sa režisérovi stane, že ide robiť film, strašne sa na to pripravuje, má pocit, že to je závažná udalosť a to ťaží ho to. A hovorí, že tento film robil s veľkou ľahkosťou. Tam je napríklad v tom filme tá záverečná scéna, ktorá sa odohráva skoro ráno. A oni tú scénu naozaj točili skoro celý týždeň po tých záberoch skoro ráno. A hovorí, vždycky sme skoro ráno točili. Potom sme museli natáčanie prerušiť, lebo vyšlo slnko, bolo vysoké, tvrdé slnko, sa nedalo točiť. A tak sme celý deň sedeli pri Dunaji a rozprávali sa. A potom prišiel zase večer, sme zase chvíľku točili a zase ráno. Mňa tam potom privážali vždy ráno a ja som ich tam vždy našla už v plnej práci. Nikto sa nesťažoval. Martin Holly mal taký charizmatický dar dávať ľudí dokopy. A držal
ten štáb držal pevnou rukou, ale zvláštnym spôsobom nevyžadoval si ten rešpekt nejakými krikmi a všeličo možné robia filmoví režiséri, aby sa to všetko udržalo a človek sa im nečuduje, pretože je to jedno z najťažších povolaní, aké poznám, ale to bola nádherná atmosféra a dal nás dokopy ľudí, ktorí sme nikdy spolu, dajme tomu, spolu nehrali. Potom až po vstupu vojsk sa vlastne robil zostrih a preto tam Liška nakomponoval to také oratórium, takú tú modlitbu do staroslovenčín, ktorá pripomínala ruštinu. Sú tu ruské uniformy, skrátka preto ten film tak tragicky dopadol. Pôjdem sama. Tanička moja milá! Tanička moja milá! Slečinka, ty môžeš ísť sama. Si čistá duša, môžeš ísť sama, kam chceš, ale ja som aj kone kradol. Martin Holý potreboval ku svojim filmom silného partnera, ktorého vždy našiel hlavne v scenáristoch. Pri písaní scenára s nimi nachádzal ten pravý dialog, vďaka ktorému mohol vznikajúce filmy najviac posúvať ku svojej autorskej predstave. To bola jeho obľúbená fáza toho ešte nie filmu, ale toho podkladu pre ten film. Potom jeho veľmi neobľúbená fáza, kedy musel sadnúť a napísať technický scenár. No tak to mal všetko poupratované doma. Mali sme takú 70 cm sádrovú panenku Máriu a keď už všetko mal na poriadku, tak vybral panenku Máriu a temperkami ju celú premaloval. Takže ona vždy podľa filmu, každým filmom ona zmenila tú svoju farebnosť. Vlastne ani nie asi logicky. A keď už bola aj panenka Mária na poriadku, tak potom sadol a písal ten technický scenár. A potom naopak teda prišla tá jeho najobľúbenejšia časť a to bolo to samotné nakrúcanie a tamto. Proste to bol jeho svet. Vtedy bolo vlastne v tých 60. rokoch strašne mnoho režisérov rado pracovalo s nehercami. A Martin Holý rád pracoval s hercami. On sa ich nebal, on mal s nimi priateľský vzťah a vedel im vytvoriť pred tou kamerou priestor. Ja som sa ho raz pýtal, že prečo mu hrajú napríklad v jeho filmoch aj malé postavy, známi herci. A on hovorí, vieš, to je jednoduché, že keď máš malú postavu, ona má malý priestor. A keď ju zahrá veľký herec, on do nej prinesie celú svoju minulosť, celú svoju osobnosť a zrazu z tej maličkej postavy môže spraviť veľmi výrazný charakter. V právu na minulosti, tak viem, že třeba Michal Dočulomanský tam měl půlku natáčecího dne, prostě přišel a zahrál prostě roli tam nějakého estébáka, ale naprosto bez problémů. A já jsem se ho na to tenkrát ptal, říkám, prostě hvězda přijde na 10 minut a on říkal, no, protože já mu to zase příště vrátím a on to moc dobře ví. Kde jste se poněvěrali celé ty měsíce předtím? Víte, co to bylo z také dělky? Vlakmi, autobusmi. Hoci kde bolo treba čakať aj týždeň. Ako dlho ste boli v Juhoslávii? Ja mám svojich hercov, s ktorými strašne rád robím, pretože ich osobne poznám. To bola taká trojica, kde sme spolu žili. To bol Ivko Mistrik, Ivan Rajniak, Štefan Kvietik, Vlado Miller. My sme nie len spolu filmovali, my sme spolu chodili na polovačky, my sme spolu aj niečo vypili, aj vyviedli psie kusy. Skratka, my sme sa poznali. Oni vedeli, na akej vlne som, čo mám rád, čo nemám rád. Ja viem, čo oni môžu a čo nemôžu. A potom tá spolupráca bola ideálna. Martin Holý mal veľmi dobre po celý život väzby s Českou kinematografiou. Práve on tam študoval, robil tam aj na Barandove. A vlastne on celý život tie vzťahy nejakým spôsobom utužoval. Však v jeho filmu hrá množstvo českých hercov, hudbu robil Zdeněk Liška. Asi najlepší film z tej spolupráce je vlastne koprodukcia Kolibia Barandova, ktorá sa volá Signum Laudis. Pro mě to byl můj první jako velký film. Tam jsme se vlastně potkali poprvé a bylo to docela příjemný, protože Martin byl takový jako docela laskavý člověk. Věděl, že to je vlastně první biják, takže před mojí takovou zásadní scénou za mnou přišel a
Řekl mi, co chce udělat a říkal, v klidu, když se to nepovede, pojedeme to dvakrát, třikrát, žádný problém. No, scénu jsme natočili, on řekl stop, berem, dobrá, přišel ke mně a už jsem nebyl pán Koděš, ale už jsem byl Jirko a od té doby se vlastně takový jako začalo takový, ne přímo kamarádství, ale takový přátelský vztah, bych řekl. On miloval westerny. Takže ja vlastne mám pocit, že všetky svoje filmy, tie chlapské, on ich naozaj točil ako westerny. On bytostne cítil charakter ako postavu. On nikdy nešiel po povrchu také, aby to bolo ľúbivé, ale snažil sa tie postavy stavať znútra a naozaj v tom chlapskom svete, že pre neho nejaká česť alebo spravodlivosť bola veľmi dôležitá. Takže myslím, že sa to aj... A tá chlapská rovnosť, že sa to tak aj premieta do tých jeho filmov. A ja ich dodnes mám rada a ja rada robím chlapské filmy. Jeho to bavilo, tento dobrodružný život mužov. Ja si myslím, že on veľmi chcel byť takým mužom. I keď teda nič nenasvedčovalo, že by mohol byť takým veľkým nejakým hrdinom a pašerákom a horolescom a všetko. To neboli veci, ktoré mu zrejme boli celkom blízke, ale tak mal rád tieto typy týchto filmov. A myslím si, že to vedel robiť. Martin Holý má podľa mňa preto také zvláštne postavenie v tej slovenskej kinematografii, pretože tá naša kinematografia, keby sme chceli nejakým spôsobom generalizovať, bola hodne ovplyvnená tým lyrickým tónom. A Martin Holý bol rozprávač dramatických príbehov. Jeho vždycky zaujímali silní hrdinovia s nejakým veľmi silným etickým rozmerom, a ktorí bojujú za svoju pravdu a ktorí sa neohnú. V podstate neviem, či má aj nejakého svojho pokračovateľa. Po stiahnutí balady cenzormi do trezoru sa radšej začiatkom normalizácie vydal s kamerou do hôr. Tam vytvoril asi najzaujímavejších mužských hrdinov a predviedol ich vo filme, ktorý sa stal aj malým kultom pod Tatrami. Tam tí ľudia to citujú naozaj ako ich vlastný film, že keď sa povie ako Medená väža, wow, toto je náš tatranský film, takže tá spätná väzba je dodnes, že tí ľudia ten film majú veľmi radi a ja myslím, že aj pre otca bol veľmi dôležitý, veľmi ho mal rád a ešte myslím, že sa umocnil tým, že v tom filme on získal veľmi blízke, silné priateľstvá s tými, on hovoril, chalani z horskej služby a vlastne to vo výsledku tí jeho najbližší boli potom všetci tí, ktorí zahynuli pri tom veľkom nešťastí, keď spadla tá helikoptéra. Takže pre neho ten film naozaj asi mal veľký rozmer aj dodatočne ako týmto, čo sa prihodilo. Tá horská služba a oni tak rešpektovali toho Martina a tak boli šťastní, že to robí a on bol s nimi absolútne blízky kamarát, ale to boli aj títo traja chlapci, Kvietik, Mistrík a Rajniak, čiže tam bolo úplne rodinné prostredie. A starali sa o mňa, mne bolo medzi nimi veľmi dobre. Ale koľkokrát to boli aj veľmi nepríjemné scény, lebo v Tatrách sa mení počasie, čiže vtedy ešte všetko bolo o tom, že či sa dá točiť, alebo sa nedá točiť. Pán Krška robil kameru a on bol na tieto veci. Tá kamera je nádherná. Myslím si, že málo kto tak zaznamenal tie Tatry, ale bola to všetko aj zásluha Martina. On bol na ten film veľmi pripravený. Potom z ničoho nič sa stala taká vec, že som bola v požehnanom stave. No tak to som veľmi nepotešila okolo produkciu. Ja som tak prišla, vo veľkej nádeji ostala nám jedna scéna, kde sa berieme spolu s Kvietikom v takom krásnom horskom kostolíku. Tak ja som prišla s takou nádejou, že však ja ešte môžem točiť, ešte môžem všetko. Sa na mňa Martin pozrel a myslela som, že ma zbije. Však toto sa už nedá snímať. Otec mal takú jednu zásadu, že rodina na plac nepatrí. Čo ja si pamätám, tak boli sme na placi, keď vznikala Medená väža a to som mala 5 rokov a to vlastne bola taká zvláštne pekná atmosféra, pretože tam boli vlastne, vtedy sa to asi ešte dalo, bola iná atmosféra, doba, tak tam boli všetky deti, všetkých tých hercov, takže my sme tam boli taká pomerne škôlka. Tam boli Mistrikovské deti, Kvietikovské deti. A potom ešte som bola na place, keď točil Nočných jazdcov, to som bola po maturite, tak tam ma na chvíľočku zobral, ale potom ma zase tak
rýchlo lifroval domov, lebo bol taký starostlivý, strážlivý otec a naraz zistil, že nemá čas strážiť. Ja som mala 18 rokov, takže to tak rýchlo zase skončilo. Víte, proč ste běhali do Aleluja, vy frajeři? Resl, Janoušek, Borovička a samozřejmě Bílý. Tak vystoupím z řady, když se o mě mluví. Když jsme točili Noční jezdce, tak jednou teda tam byl nějaký křik a já jsem se ošel zeptat, co se stalo. A my jsme točili požár té policejské stanice. A bylo to ve Furkotské dolině, která byla jako dost dlouho taky uzavřená pro veřejnost. Prostě rezervace. No a on mě vzal za ruku a říkal, pojď se něco podívat. A tam byla natažená hadice hasičská, která měla zabránit tomu, kdyby se ten požár rozšířil. A on šel se mnou asi těch 30 nebo 40 metrů. Ta hadice vedla do potoka a v tom potoku nebyla voda. Že? Takže se to celý natočilo s tím, že on měl pocit, že to je jištěný těma hasičema. A oni, když zjistili, že tam není voda, tak mu to prostě radši neřekli a celý se to natočilo bez té vody. No. Tam jsme si začali s Martinem tykat. A to po takové situaci, kdy se točila moje smrt nebo smrt té mé postavy. A když jsme vylezli nahoru nad Brnčálku na takový splas, tak se zjistilo, že tam není kaskadér. A já jsem viděl, jak Martinovi začaly tvrdnout rysy a začal se schylovat k tomu, že bude křik a řev, tak jsem za ním šel a řekl jsem, že to udělám místo toho kaskadéra. No tak se to stalo, já jsem to udělal a od té doby jsme si začali tykat. V roku 1999 v lete Martin Holý ochorel a oni ležali spolu na izbe s mojím otcom na Kramároch. A to bolo celkom zaujímavé, pretože on vtedy mal roztočený seriál, mal vtedy pomocného režiséra, s ktorým on režiroval po telefóne. Tak ja som zažil, ako sedel na posteli a normálne vydával pokyny, kde má stať kamera, odkiaľ má prísť herec, ako má prebehnúť celá mizanscéna. Čiže to, tam som ho zažil aj ako režiséra a bolo to zvláštne. Mal takú veľkú imagináciu, ako presne to popisoval a bol strašne nešťastný, že pri tom nemôže byť. On začal byť chorý, bolo to systémové ochorenie organizmu, tak znie tá diagnóza, možno ešte aj nejako inak, ale takto. A vlastne on začal mať problémy s tým, že sa vám začínajú ako odchádzať a kolabovať svaly a kosti. Takže vlastne vám odchádza to telo, že to nie je tá fatálne smrteľná choroba, ale je to choroba, ktorá vás potom obmedzuje na živote, že vlastne prestávate vládať. No. Preto ja si toho otca pamätám do určitého obdobia jeho aktivity filmovej, pretože potom už to skončilo, ale vzhľadom k tomu, že naozaj mal priateľov, tak on v tom svojom hereckom milovanom svete mohol ostať tým, že začal robiť dabingy. Tam to nebolo také náročné na tú fyzičku. Ja som taká šťastná. Dobre, Zuzka. Poď na vzduch, obaja to potrebujeme. No? Už mi to tu všetko lezie hore krkom. Nebaví ma to. Zuzanka moja, ja ťa poznám od malička. Ty máš naviac. Sústreď sa na seba a rob len to, čo ťa teší. Najdi si svoju cestu a tej sa drž. Ja som sa nikdy nedal tlačiť tam, kam som nechcel. No, niekedy áno. Už ku koncu posledné roky mal ťažkosti s chôdzou, takže pre neho na psychiku to bolo veľmi zle. Takže z toho potom aj bol taký nevrlý doma. Tak a on podľa mňa aj zomrel, že už cítil, že má svoj čas a nejak to trošku vzdal, asi si myslím. Lebo žiť 10 rokov v bolestiach nie je príjemné a on už nechcel byť tak, akoby bál sa, že nebude vládať chodiť vôbec. Takže myslím, že dosť skoro prišla u neho tá choroba, mal asi 60 rokov. Ja mu zosmutnili trochu oči, trochu zmenil búrliváckosť svojho spôsobu života
ale dovolím si tvrdiť, že k tomu celému pristupoval neobyčajne mužne a statočne a bolo mi veľmi, veľmi ľúto, že človek, ktorý bol bytostne zrodený pre živelnosť, bytostne zvolený pre temperament, pre dobrodružstvo, pre Tatry a oblaky nad Končiarmi, že v podstate ku koncu života som musel tak zdisciplinovať vo veľkých úvodzovkách, ako sa zdisciplinovať musel. Je to také zvláštne, ale ja mám s ním taký dennodenný kontakt, ako v tom zmysle, že sa mi niečo podarí, alebo niečo sa mi nepodarí. Ešte vlastne som s ním v tom rovnakom obore a hovorím, no, tak čo, tak vidíš, tak dneska to vyšlo a dneska teda mi to... Ja mám s ním taký vlastne nejaký vnútorný ako dialog stále. A nemyslím si, že som paranoická, že to je len také, že hovorím, oci, pozri, dneska sa mi to podarilo, alebo tak, že to mám také ako... taký vnútorný dialog s ním. Ale už konečne. V budúcnosti, keď technika bude na strašne vysokej úrovni, tak režisér filmu bude vidieť, ako vyzerá. Bude sedieť doma v takom fotelu. On bude mať taký aparát, ako encefalograf, to bude vypadať. Teraz ako skrátka si to len dá si kávičku, môže si dať aj trocha koňaku. Ja si začíta ten scenár, zamyslí sa, pustí si stroj a tie myšlienky sa začnú priamo prenášať. A teraz si to zapne. A díva sa, to je tá pravá, neopakovateľná predstava. Bol by tam niekde galimatiáš taký menší, ale bol by to autorský, pravý autorský film, pretože všetko toto, kamera, zvukári a tak ďalej, to neexistovalo. Jedine by musel byť hudobne vzdelaný, aby aj tá hudba k tomu.